Dobre. On teraz také slovo povedal, vypovedal pred všetkými svietkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluspracu. Je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svietkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kable, tu kabel, tu kabel, tu kabel, či ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? No a on to po peniaze užíval na automatoch. A tam, čo dával tým ľuďom, to on znal, že kemu nie. A čo spravil s peniažami, keď ľudia platili každý deň? Telo a telo a telo. Prečo vypne ľudoch von? Ešte vybral peniaži a išiel na automatoch hrať a on to žiadal detine pridavky. Jak on vypoveda? On toto nech vypoveda. Nie teraz, jak má sám elektrinu, jak ľudok vypnul von a on potreboval tie peniaži. Automatoch, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu.